Vítam vás v dnešnej relácii Buďnatý z IT, kde sa pozrieme na fascinujúcu tému históriu počítačov. Počítače sú dnes neoddeliteľnou súčasťou nášho života, ale viete, ako to všetko začalo? Poďme sa na to pozrieť. Prvá myšlienka o výpočtových zariadeniach sa objavila už v 19. storočí. Na začiatku to bol Charles Babbage, britský matematik, ktorý navrhol prvý mechanický počítač nazývaný analytický stroj. Tento stroj bol predchodcom dnešných počítačov, aj keď nikdy nebol úplne postavený. Babbage vymyslel zariadenie, ktoré malo byť schopné vykonávať zložité matematické výpočty, čo bol v tej dobe naozaj revolučný nápad. Skutočné počítače, aké poznáme dnes, sa začali objavovať v polovici 20. storočia. Jedným z prvých bol ENIAC, ktorý vznikol v USA počas druhej svetovej vojny. Tento stroj vážil 30 tón a bol obrovský, zaberal celú miestnosť. ENIAC bol určený na výpočty pre armádu, ale jeho význam bol obrovský pre ďalší vývoj počítačovej techniky. Po ENIACu sa objavilo mnoho nových vynálezov. V 50. rokoch 20. storočia sa začali používať tranzistory namiesto vákuových trubíc, čo znamenalo menšie, rýchlejšie a spoľahlivejšie počítače. Potom prišla ešte väčšia revolúcia, integrované obvody, ktoré umožnili umiestniť viac komponentov na jeden čip. To bol krok, ktorý viedol k miniaturizácii počítačov, ktoré dnes používame. Počítače sa začali objavovať aj v domácnostiach a školách. V 70. a 80. rokoch sa objavili prvé osobné počítače. Firmy ako Apple a IBM priniesli na trh počítače, ktoré už boli dostatočne malé a cenovo dostupné pre bežných ľudí. Prvý osobný počítač Apple, známy ako Apple II, sa stal hitom a otvoril cestu pre vznik ďalších zariadení. V 90. rokoch prišla internetová revolúcia. Počítače sa stali nielen nástrojmi na výpočty, ale aj na komunikáciu a prístup k informáciám. Webové stránky, e-mail, online obchody, všetko to sa stalo možné práve vďaka internetu. A potom prišli mobilné zariadenia, ktoré urobili počítače ešte prístupnejšími a flexibilnejšími. Dnes máme počítače, ktoré sú extrémne výkonné, malé a neustále sa vyvíjajú. S umelou inteligenciou, virtuálnou realitou a kvantovými počítačmi sme na začiatku novej éry, ktorá nám určite prinesie ešte viac prekvapivých zmien. Počítače nás neprestávajú fascinovať a určite je ešte veľa zaujímavých inovácií pred nami. Ďakujem vám, že ste pozerali reláciu Buďnatý z IT a teším sa už na vás v nasledovnej relácii.